Víkend je opäť pred nami. Verím však, že si ešte vychutnáte posledné tohto týždňové vysielanie spravodajskej relácie Orava dnes. Mája roku 585 pred Kristom došlo k zatmeniu slnka, ktoré spôsobilo ukončenie bitky pri rieke Halis na území dnešného Turecka. Zatmenie bolo považované za zlé znamenie, dokazujúce, že bohovia si želajú zastaviť boj. Predpovedal ho Tales z Miletu, starogrécky presokratický filozof, matematik a astronóm, prvý predstaviteľ miléckej školy. Podľa niektorých historikov s Talesom filozofia začala svoje dejiny. Mája 1942 sa narodila Božidara Turzonovová. Herečka patrí medzi najpopulárnejšie osobnosti slovenského filmu i divadla, napriek tomu, že jej korene nie sú slovenské. Jej matka je srbského pôvodu a otec macedónskeho. Božidare Turzonovovej bol udelený Pribinov kríž druhej triedy za celoživotné dielo. Do povedomia filmových divákov sa však zapísala najmä ako predstaviteľka opernej divy vo filme Božská Ema. Piatkový prehľad správ je už takýto. Opäť došlo k dopravnej nehode. Dopravné ihrisko v Dolnom Kubíne má semafóry. Na Batôškovom majálese sa bavili rodičia spolu s deťmi. Blíži sa podujatie Rozprávkovo-strašidelný hrad. Na vernisáž absolventov prišlo množstvo ľudí. Súťaž v tanci sa uskutoční tento víkend v Kubíne. Dnes do poludnia došlo v katastri obce Vavrečka k dopravnej nehode. Príčinou nehody bol s najväčšou pravdepodobnosťou zlý technický stav vozidla. V piatok 28. mája sa na vozovke číslo 521. triedy medzi Vavrečkou a Námestovom stala dopravná nehoda, ktorú nespôsobil žiaden cudzí faktor. Vodičke červeného Peugeotu sa zablokovala náprava, vozidlo sa dostalo do šmiku a následne mimo vozovku. V tomto prípade sa našťastie nikomu nič vážneho nestalo. Je to však výstraha pre všetkých vodičov, ktorí nedbajú o technický stav svojho vozidla. Pre televíziu Orávia Tomáš Brna. Jediné dopravné ihrisko na Orave sa nachádza v Dolnom Kubíne pri sídlisku Brezovec. Po viac ako trojročnej výstavbe došlo k úprave terénu, k rozmiestneniu dopravných značiek a semafórov. Súčasťou ihriska je vlastná elektrická centrála s prípojkami. Tvrdošin žil uplynulý piatok Batôškovým majálesom. Na podujatí sa bavili celé rodiny. Deti pripravili rodičom bohatý program. Centrum voľného času v Tvrdošine poriadalo počas uplynulého piatka štvrté pokračovanie Batôškového majálesu. Akcia je poriadaná pre rodičov detí, ktoré navštevujú spomínané zariadenie. Ak zo všeobecníme, mali sme možnosť vidieť jednu veľkú rodinu. Na Batôškovom som prvýkrát, ale týchto ľudí navštevujem mnoho rokov, lebo som tu mnoho rokov aj žila, aj bývala. A CVčko vizuálne, myslím si, že ma veľmi prekvapili jednak množstvom čísel, ktoré tu boli, a myslím si, že aj zložením a pestrosťou to rozhodne, aj pestrosťou, akým spôsobom sú oblečení, a možno, že aj to, že taký duch, taká veselosť. Na druhú stranu, ty si pamätáš ešte tú staršiu gardu, tých CVčkárov. Je tam podľa teba barateľný nejaký ten patričný progres? Progres určite, ale ide o to, že akým smerom. Možno aj v niektorom smere ochudobnenie a v niektorom smere progres. V každom prípade je to ďalšia nová generácia, ktorá sa vyvíja v iných podmienkách. Tá predtým nebola o nič horšia, len bola iná. Aj títo sú iní. Tak verím, že sa im bude dariť aj naďalej. Prirodzene, že nechybal kultúrny program. Ten obstarali deti samotného centra. Už a po krátkej kultúrnej anabáze sa už prítomní mohli poriadne pozabávať. Do novoty im hral známy DJ Miroslav Gál. Predchádzajúce roky boli slabšie v účasti. Hlavne to, že nás bolo okolo 50-60 ľudí a každý rok sa tí ľudia sú zvyknutí a majú veľký záujem o tento Batôškový majáles. Myslím, že máme kvalifikovaných pedagógov, ktorí dokážu, a sú to mladí ľudia, ktorí vedia robiť s mladými ľuďmi, a hlavne ich to baví. Baví ich to, čo deti v meste a mládež chcú robiť.
Bátuškovi Majales je skutočne vydarenou akciou, nož a prítomní sa zabávali až do ranných hodín. Je zrejme, že Bátuškovi Majales vyznieva ako dobrá tradícia, na ktorú sa oplatí zavítať. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Pri príležitosti Medzinárodného dňa detí Oravský hrad zorganizoval v poradí už 16. ročník podujatia pod názvom Rozprávkovo-strašidelný hrad. Do rozprávky Tri zlaté vlasy deda Vševeda deti do deja vtiahnu tri sudičky, nebudú chýbať klauni či čerti. Deti i rodičia tak budú mať možnosť si pozrieť útroby hradu netradičným spôsobom. Predstavenie začne už o 9:30. Srdečne ste všetci pozvaní. Zajtra, 29. mája, sa uskutoční v Dolnom Kubíne celoslovenské podujatie Tanečný Kubín. Viac ako 1500 detí sa bude snažiť získať priazeň poroty aj divákov. Súťaž tancov od hip-hopu cez disco či country začne už o 10. hodine. No verejnosti je sprístupnená len finálna časť od 18. hodiny. Ja vás chcem pri tejto príležitosti pozvať k sledovaniu minuloročného podujatia v našom bloku Orava pred rokom. V Dolnom Kubíne sa po ročnej prestávke opäť stretlo okolo 1200 tanečníkov, aby si zmerali svoje schopnosti a kvality na celoslovenskej prehliadke moderného a módneho tanca. Na Tanečnom Kubíne sa stretli skupiny z celého Slovenska a odprezentovali 120 tanečných choreografií v kategórii disco, hip-hop a show. Sme veľmi radi, že sme sa po dvoch rokoch vrátili do Dolného Kubína. Zástupcov tu teda máme zo západu, stredu aj východu. Môžem povedať, že najviac účastníkov je z východu. Samozrejme reprezentujeme aj Oravu tanečnými klubmi a keďže sme domáci tanečníci v Dolnom Kubine, takže tí tu nesmú samozrejme chýbať. Semifinálové kolo začalo v ranných hodinách a skončilo o 18. hodine, kedy sa prezentovali verejnosti tí najlepší vo finálovom kole. Nechýbala priateľská súťažná nálada a burlivé pozbudzovanie. Úroveň je podľa mňa každý rok vyššia a vyššia, pretože tanečníci sa medzi sebou spoznávajú a vedia si porovnať a zmerať sily a možno rok trošku popracovať na sebe, aby to bolo lepšie. Mňa teda teší účasť, teší ma záujem mesta Dolný Kubín o túto súťaž, teší ma záujem všetkých, ktorí tu prišli a porodcov, ktorí sami volajú, že chcú prísť hodnotiť Dolný Kubín. Tanečníkov hodnotila odborná porota, ktorá bola špecializovaná na konkrétny žáner tanca. V Dolnom Kubíne sú dve skupiny porodcov, osobitne sa hodnotila show a disco, teda tanečná kategória, kde zasadla Inga Brunsková, Barbora Tereková, Martina Polanská, Dorota Bišťáková a Silvia Papuchová, Olejníková z Ružomberka. Takže aj porotu sme vyberali tak, aby bola z každej časti Slovenska. V diskoformáciách získali v detskej kategórii prvé miesto tanečníci z Guny z Trenčín. Za mládež vybojovali prvenstvo GDI Rajec s choreografiou Výprava. Show formácie v kategórii detí získali prvé miesto GTK Žilina a ich choreografia Nezberné lopty. V junioroch si odniesli domov víťazstvo Juja Čoca, no a v mládeži zvíťazili s divočinou dievčatá z Oravy Maja Vavrečka. V hip-hop detí zvíťazili tanečníci z Brilliant Žmarok a v junioroch uzatvorili oceňovanie Dance United Sereď. Ďalší ročník sa plánuje takto o rok v máji, znovu to bude po krajskom tanečnom Kubíne, takže len sa pripravovať a propozície všetkým, ktorí chcú, samozrejme prídu. Prianím krásneho víkendu sa s vami na dnes lúčim. V pondelok sa na vás teší už Monika. Dovidenia.